Dungeon Keeper je originálna stratégia, v ktorej sa stanete pánom jaskyne, kopete zlato, trénujete svoje monštra a ničíte hrdinov, ktorí vás prišli zabiť a získať vaše bohatstvo. Dnes si povieme niečo o vývoji hry a rozoberieme si monštra, miestnosti a levely. Peter Molyneux je vo svete videohier jedným z najslavnejších ľudí. Medzi jeho úspešné tituly patrí napríklad Populous z roku 89, kde ste sa stali bohom a snažili sa ovládnuť svet. Ďalšou hrou, na ktorej pracoval ako programátor a vedúci projektu, bol Theme Park, v ktorom ste stavali zábavný park. Dungeon Keeper je posledná jeho hra, ktorú vytvoril pod štúdiom Bullfrog. Nápad na hru sa mu zrodil v momente, keď sedel v dopravnej zápche. Tak moc sa zahlbil do tej myšlienky, že si vôbec nevšimol, že sa premávka pohla. Tedy rozmýšľal nad filmom Jamesa Bonda, Žiješ len dvakrát, kde Bond veľmi ľahko porazil hlavného záporaka. Vtedy si Molyneux povedal, že by chcel vedieť, aké to je hrať za zlého hrdinu. Chcel vytvoriť príbeh alebo hru, v ktorej by ste hrali za zlú postavu. Podľa jeho slov by bolo skvelé vytvárať si svoj dungeon a ničiť dobrých a spravodlivých hrdinov. Prvýkrát v jeho hre to bolo morálne dilema. Hrali ste za zlého, takže ste museli mučiť ľudí, svoje alebo nepriateľské monštra a väzniť ich. No hneď ako zapnete hru, tak na všetky tieto morálne otázky zabudnete a len sa bavíte. Podľa slov manažera Lesa Edgara, Dungeon Keeper využíval tému Dungeons and Dragons, ktorú spojil s trochu divným humorom, aký Bullfrog využíval vo svojich hrách. Programátori a bratia Simon a Dean Carter tiež povedali, že Dungeon Keeper vnímajú ako paródiu. Vývoj hry začal v novembri roku 1994 a trval 2,5 roka. Hlavným programátorom to bol Simon Carter. Staral sa o pathfinding monštier, 3D svetlo a vraj napísal 800 000 riadok kódu. Jeho brat Dean sa k vývoji pripojil až v septembri 1995. Staral sa o herný interfejs, engine a umelú inteligenciu impov. Naprogramoval takisto tiene monštier, čo ostatní pokladali za nemožné. Napísal aj denník z vývoja Dungeon Keeper, ktorý neskôr uverejnil, a aj vy si ho môžete prečítať. Je tam spísaný deň za dňom od 26. februára 1996 a nasledujúce 2 mesiace. Dean nahovoril mentora, ktorý vám bude hovoriť informácie o vašom dungeone. Autori z ich predchádzajúcej hry Magic Carpet použili engine. Ten vytvoril Glen Corps. Magic Carpet bola 3D hra, taký mix stratégie a strieľačky a Molyneux vytvoril jeho 2D prototyp. Dungeon Keeper môžete vidieť z hora, kedy vidíte celý dungeon, môžete stavať miestnosti a manažovať svoje jednotky. Potom tu je 3D pohľad, v ktorom sa prevtelíte do tela jedného svojho monštra a ovládate ho. Ten autori vytvorili v septembri 1995. Chceli hru úplne bez herného interfejsu, no nakoniec sa rozhodli, že hráč bude mať tabuľku na ľavej strane, kde bude celú hru ovládať. To sa Molyneuxovi nepáčilo, pretože to hráčovi stále pripomínalo, že hrá hru a kazilo to imerziu. Preto aj vo svojej ďalšej hre Black and White nemal žiadny interfejs. Navigáciu jednotiek bolo v tom čase ťažké vytvoriť, pretože počítače mali slabý výkon. Chceli, aby navigáciu a ďalšie aspekty riadila umelá inteligencia. Tak prišli na mechaniku, že môžete svoje jednotky vyfackať a oni začnú pracovať rýchlejšie. Hudbu skomponoval Russell Shaw. Bullfrog chcel mať dokončenú hru už na Vianoce 95, pretože vydavateľ Electronic Arts na nich tlačil. Už v maji im povedal, aby vydali hru do 6 týždňov. Aj Molyneux si myslel, že hra bude do Vianoc hotová, no nakoniec nebola. Preto sa vo februári 96 rozhodol, že sa jej bude naplno venovať. V septembri 96 bola ukázaná hra na ECTS a vydanie bolo naplánované na december toho istého roka. No to sa znovu odložilo, pretože tým sa intenzívne venoval testovaniu. Nakoniec hra vyšla v Severnej Amerike 26. júna 1997 a v Európe a Austrálii až 3. júla. Vyšla na DOS a Windows 95. Vo vývoji boli aj verzie pre Sega Saturn a PlayStation, no tie boli nakoniec zrušené. Kritika nešetrila chválou a hre udelila úžasných 92%. Padali 8, 9 a absolútne čísla. Hra sa každému páčila a chválili každú jej vlastnosť, grafiku, umelú inteligenciu, humor, hrateľnosť, atmosféru a zvuky. Niektorým sa akurát nepáčila repetitívna hrateľnosť. V predajoch si hra viedla horšie než napríklad Theme Park. Do konca 97 sa len v Amerike predalo viac než 113 000 kusov a do roku 2003 sa celosvetovo predalo 700 000 kusov. Od Dungeon Keeper sa neskôr inšpirovali ďalšie hry.
napríklad Startopia, Evil Genius a iné. Po vydaní hry v júli 97 Molyneux z Bullfrogu odišiel a založil si štúdio Lionhead spoločne s niektorými vývojármi. Pridal sa k nemu Mark Weebly, čo bol vedúci projektu Team Hospital, Tim Raines a Steve Jackson. Molyneux chcel vytvoriť tú najviac cool hru na svete, preto začal vytvárať ďalšiu božskú hru Black and White. V rok 2017 ale povedal, že odchod z Bullfrogu ľutuje. O 4 mesiace po pôvodnej hre vyšiel datadisk Deeper Dungeon, ktorý priniesol 15 nových map pre jedného hráča a 15 pre multiplayer, vylepšenú grafiku a umelú inteligenciu. Druhý diel vyšiel v lete roku 99 a bol podobne úspešný ako prvý. Monštra vytvoril umelec Mark Healy a ďalší vývojári. Sú vytvorené skvelo, ako po umeleckej stránke, tak po stránke dizajnu. Prvých impov ale dizajnoval Molyneux. Sú to malé potvorky s krompačom, ktoré kopú dungeon, ťažia zlato, dokážu rozširovať vaše územie, opevňovať steny alebo prenašať mŕtvych či omračených nepriateľov do vášho brlohu. Sú najužitočnejšie stvorenia, no najslabšie. Sú to neúnavní pracovníci, ktorí nepotrebujú spať, jesť a nikdy im neklesne ich šťastie. Môžete ich fackať koľko chcete, oni vás budú poslúchať na slovo. Keď ich vycvičíte v tréningovej miestnosti, na 3. leveli dostanú rýchlosť a na 10. teleport. Rýchlosť sa hodí, no nikdy som ich netrénoval, pretože som ich potreboval na inú robotu. Proti iným silnejším monštram aj tak nebojujú a vždy utečú z boja. Zaútočia len vtedy, ak sa jedná o nepriateľských impov alebo ak vám útočia na srdce. S vašim srdcom sú viazaní a ak vám ho zničia, zomriete ako vy, tak aj impovia. Ďalšou potvorou, ktorá sa k vám v prvých leveloch pridá, je mucha. Je to tiež slabá bojová jednotka, no slúži skôr na prieskum nových oblastí. Ak sa prekopete do otvorených častí, mucha do nich sama vletí a začne preskúmovať terén. Ak potom narazí na nejakého nepriateľa, tak utečie. Chrobák je zo začiatku dobrá útočná jednotka, ktorú sa oplatí vycvičiť, ak nemáte žiadneho lepšieho bojovníka. Má 250 života a na 7. leveli dokáže nepriateľa zmraziť. Pavúk je z tejto trojice najsilnejší. Už na 2. leveli má spomalenie a na 4. zmrazenie. Oproti chrobákovi má o 150 života viac, no je veľmi nákladné ho vycvičiť, pretože mu to dlho trvá a zožerie vám veľa peňazí. Warlock je skvelá a užitočná jednotka. Do svojho dungeonu ho pritiahnete postavením knižnice. Budem vám vyvíjať nové kúzla a miestnosti. Okrem toho sa oplatí aj vycvičiť, pretože má mocné ohnivé kúzla a je to silná strelecká jednotka. Už na 2. leveli má ohnivú guľu a na 4. meteorit. Má ale málo života, 50 menej než pavúk, preto je ľahké ho zabiť. Malí démoni sú celkom dobré bojové jednotky, ktoré veľmi rýchlo levelujú. Sú imúnni na lavu, čo je veľká výhoda, a keď dosiahnu 10. level, tak sa transformujú do drakov na 5. leveli. Nemajú sa ale radi s pekelnými psami. Týchto dvojhlavých psov som mal rád, pretože majú tiež imunitu na oheň a na 3. leveli získajú rýchlosť, takže slúžia na prieskum oblasti a rýchly útok na nepriateľské srdce. Okrem toho vidia neviditeľné bytosti a cítia nepriateľov za stenami, takže vám svojim štekotom dajú vedieť, že niekto sa k vám dobýva. Potom tu je troll, ktorý sa k vám pripojí po vybudovaní dielne. Tam exceluje a je najlepší na vytváranie pascí a predmetov. Na boj už taký dobrý nie je, pretože má slabú odolnosť proti ohňu. Podobným monštrom je ork, má fialovú kožu, jednoručné kladivo a štít. Môžete ho použiť aj do dielne, no najlepšie až na 5. leveli, kedy dostane rýchlosť a je efektívny podobne ako troll. Hodí sa aj do boja, no lepšie je ho použiť na obranné stanoviska, kde bude strážiť dôležité úseky dungeonu. Ako ďalších môžete prilákať tučných červených žlčových démonov. Keďže sú tuční, budú potrebovať veľa jedla. Zožerú až 6 kurčiat. Pritiahnete ich výstavbou veľkej liahne pre kury. Keď pre nich jedlo nebudete mať, tak sa naštvú, odídu spať a zobudia sa, až pre nich budete mať žrádlo. Sú dobrí remeselníci, no ja som ich rád cvičil ako bojovníkov, pretože majú až 1200 života a rôzne plynové útoky, ktorými zasmradia celú chodbu. Keď máte takýchto démonov viac a všetci si naraz prtnú, ich prdy sa nastakujú a spôsobia tak oveľa väčšie poškodenie. Tieto plyny zrania aj vaše blízke jednotky, preto je dobré ich spájať s jednotkami na diaľku. Potom tu je drak, pohybuje sa po 2 nohách a nemôže lietať a ani na vyššom leveli nemá rýchlosť. Nemá ani silný útok, no dobre tankuje v predných radách, pretože sa môže liečiť. Do svojho brlohu ho pritiahnete tým, že budete mať postavenú veľmi veľkú pokladničku na zlato. Ak draka nechcete používať na boj, hodí sa do knižnice na výskum. Milenka je tiež zaujímavé monštrum a pre mňa bola najsilnejšou jednotkou na boj.
Prilákate ju mučiarňou, kde sa sama bude oddávať mučeniu a bolesti, pretože jej bude zvyšovať radosť. Aj keď ju prefackáte, tak bude rada, vôbec sa nenaštve ako iné monštra. Je skvelá v boji, pretože má silné bleskové kúzlo, rýchlosť a vyžeranie života, takže si od nepriateľských monštier za niekoľko sekúnd obnoví celý život. Na 10. leveli má potom teleport. Okamžite sa dostane hocikde na mape, no keď ju ovládate, tak sa portnete len do jej obydlia, kde spí. Netrénovaná milenka je veľmi slabá, preto sa ju oplatí hneď hodiť do trénovacej miestnosti. Rohatého démona dizajnoval Mark Healy, inšpiroval sa vraj svojou ex-priateľkou. Toto monštrum sa stalo maskotom celej série a môžete ho vidieť na obale hry. Jeho hlava je v podstate kurzorom myšky. Myslím, že som takýto kurzor kedysi na starých Windows používal. Démona ste mohli vidieť aj v intre stratégie Team Hospital. Nedá sa prilákať do dungeonu normálnou cestou, len keď v chráme obetujete 3 monštra, trola, žlčového démona a milenku. Tohto démona je ťažké udržať šťastného, pretože je krvilačný. Potrebuje bojovať, nemôže nečine sedieť a nič nerobiť. Ak mu nedáte boj, začne zúriť a zakrátko začne sekať na všetko naokolo. Keď ho vyfackáte, tak ho to len viac naštve a nepomôže ani tréningová miestnosť. Upokojíte ho jediným spôsobom, keď ho pošlete do chrámu, kde začne uctievať prastarých bohov. Zaujímavosťou je, že tento rohatý démon vidí v 360 stupňovom úhle a ostatné monštra vidia len v 180 stupňovom. Umelá inteligencia je skvelá, každé monštrum má svoj určitý rozvrh, niektoré pracuje, ide sa nájsť a keď je unavené alebo zranené, tak spí. Z času na čas si ide do pokladnice zobrať svoju mzdu. To sa deje každých 8 minút, ak hráte staršiu verziu, kde hra bežala v 20 fps. Ak svoje monštra nevyplatíte, tak budú naštvané alebo odídu. Najviac zlata si zoberie rohatý démon, potom upír a drak. Zlato si môžete vykopať, ak nájdete zlatú žilu. Je tu aj fialová žila, ktorú môžete ťažiť neobmedzene, no ide to pomalšie. Potom sa dá zarábať tým, že zabijete nepriateľského kýpra, obsadíte mu základňu a predáte všetky miestnosti. Alebo si postavíte veľkú dielňu, kde budete vyrábať pasce a tie následne predávať. Maximálny počet zlata, ktoré ste mohli nazbierať v pôvodnej verzii, boli 2 miliardy 147 miliónov 483 647. Maximálny počet úloh, ktoré môžete dať svojim impom, je 300. Ak im chcete dať špecifickú úlohu, ktorú majú urobiť hneď, tak stačí, keď nejakého zoberiete do ruky a položíte ho na miesto, kde chcete mať urobenú prácu. Ja som si rád najskôr naplánoval svoje miestnosti, kde budú ťažiť zlato a následne svojim impom rozvrhol, kde budú ktorí pracovať. Vo svojom dungeone nemôžete mať pri sebe niektoré jednotky, pretože sa neznášajú. Keď sa stretnú z očí v oči, tak na seba zaútočia. Platí to napríklad pre muchy a pavúkov a potom pre warlockov a upírov. Preto som upírov nemal rád, pretože zabíjali mojich mágov a tí boli užitočnejší. Vyriešte to tak, že ich dáte do iných brlohov, kde spia. Kúzla, ktoré môžete čarovať s vašim kýprom, sú celkom podarené. Môžete posadnúť nejakú príšeru, vďaka tomu vidíte jej očami a môžete ju aj ovládať. Každá príšera vidí inak. Mucha dokáže lietať a vidí rozmazane v 5 uholníkoch. Chrobák vidí ako keď sa pozriete cez kúkatko dverí. Draci majú zahmlený pohľad a môžete sa prepnúť aj do kury, no nemôžete ju ovládať. Keď počujete v nepreskúmanom území niekoho chodiť, môžete si kúzlom odhaliť malú časť mapy. Ďalšie kúzla sú rýchlosť, neviditeľnosť, bleskový útok, obrana, môžete premeniť na krátky čas nepriateľa na kurča, alebo ho zasiahnuť chorobou, alebo prinútiť vaše monštrum k poslušnosti. Kúzla choroby a premeny, ktoré zosielate na nepriateľov, môžete vyvolať len na vašom území. Najsilnejšie kúzlo, ktoré budete vyvíjať najdlhšie, dokáže zbúrať steny. Nepriateľské obrnené steny zničte len týmto kúzlom. Miestnosti chcem tiež rozobrať. Ako prvú máte miestnosť so srdcom. To musíte chrániť. Má 1300 života, je to teda život hráča. Nepriateľský keeper bude mať tiež takéto srdce a ak chcete vyhrať, musíte mu ho zničiť. Nemusíte zničiť jeho armádu alebo obsadiť miestnosti, stačí mu zničiť srdce a vyhráte. Druhou dôležitou základnou miestnosťou je pokladnica, kde si ukladáte získané zlato. Ja som si ho ukladal čo najbližšie k žilám a vždy som prefackal mojich impov, aby rýchlejšie pracovali. Svojim potvorám musíte postaviť aj brloch, takú ubytovňu, kde si dajú posteľ a kde sa po ťažkom dni idú vyspať. Niektorí pre seba potrebujú viac priestoru, tučnejší žlčoví démoni 2 polička a draci až 4. Potom si postavíte liaheň, kde chováte kury, to bude jediná obživa vašich príšer. Je super, že sa o nich nemusíte viac starať a vytvárať im zložitejšie obedy. Ďalej je tu trénovacia miestnosť, kde levelujete monštra.
Poslednou základnou miestnosťou je knižnica. Bez nej nezískate nové miestnosti a ani nové kuzla. V dielni už som spomínal, môžete si v nej vyrábať pasce alebo dvere. Dvere sa dajú dať len na poličko s úzkou chodbou a dajú sa aj zamknúť, takže cez ne neprejdú ani vaše monštra. Do zamknutých miestností si môžete dať napríklad väčšine naštvaného rohatého démona, aby vám nevyvraždil celý brloch. Keď si pred dvere dáte silnú pascu, je to skvelá obranná stratégia proti nepriateľským príšeram. Zo začiatku máte napríklad pascu s bleskom alebo jedom, neskôr využijete valiaci sa kameň či lávu. Je tu väzenie, kde môžete hodiť nepriateľské potvory či ľudí. Tých musíte najskôr omračiť. Na to slúži také malé tlačidlo v informačnom okne. Omračených ľudí či potvory musia vaši impovia rýchlo preniesť do väzenia, inak sa zobudia a znovu na vás zaútočia. Ak ich prenesiete do väzenia, majú málo života a ak ich nevyliečite, tak zomrú a povstanú ako kostlivci. Tí sú slušní bojovníci, rýchlo sa vytrenujú, nepotrebujú jesť ani spať a berú malý žolt. Ak väzňov dáte do mučiarne a zomrú, tak povstanú ako duchovia. Tí sú naopak dobrí na prieskum kobiek, pretože dokážu lietať a prejdú cez zavreté dvere. Ak máte veľa duchov, môžu vám obsadiť chrám, kde sa budú zdržiavať. Ak väznené bytosti budete krmiť alebo liečiť kúzlami a pošlete ich do mučiarne, môžete ich presvedčiť, nech sa pridajú na vašu stranu. Mučiť môžete aj svoje jednotky. Ostatným sa zvýši efektivita o 25% a budú brať o polovicu nižší plat. No ak svoje jednotky budete mučiť dlho, môže to viesť k nespokojnosti. Animácie mučenia u každej jednotky sú iné a unikátne, čo bola sranda pozerať. Chrám je v neskorších leveloch veľmi dôležitá miestnosť. Môžete v ňom obetovať nejaké monštra a vďaka tomu sa vám bohovia odvďačia. No musíte vedieť, aké monštra obetovať. Ak zabijete 2 muchy, dokončí to váš výskum. Ak obetujete jedného chrobáka a pavúka, dostanete milenku. Hmyz a pavúky sú pre obetovanie kľúčové jednotky, preto sa oplatí ich mať v brlohu. Obetovaním milenky, trola a tučného démona dostanete rohatého démona. Keď pošlete svoje naštvané monštra do chrámu modliť sa, tak ich to ukľudní. Ďalšou pokročilou miestnosťou je cintorín. Tam budú vaši impovia donášať buď vaše alebo cudzie mŕtve jednotky a pochovávať ich. Keď ich pochováte dostatočne veľa, tak to vyvolá upíra. Má 800 života a na 3. leveli sa stáva nesmrteľným. Keď mu klesne život na nulu, tak znovu ožije, no bude mať o 1 level menej. Každý level získa aj silné kúzla, už na 2. leveli môže lietať a na 4. sa teleportovať. Jeho nevýhodou je, že neznáša mágov a celkovo má zlú náladu a stojí veľa zlata. Ako posledná tu je miestnosť Scavengera. Keď do nej dáte svoje monštrum, začne tancovať a lákať iné nepriateľské monštra rovnakého typu, nech prejdú k vám. Moc som túto miestnosť nevyužíval, pretože bola dosť drahá a aj lákanie príšer niečo stalo. Hral som verziu Dungeon Keeper FX, čo je v podstate open source fanúšikovský remake. Na jeho spustenie potrebujete vlastniť hru na Gogu alebo Steame a do adresára si len pretiahnete súbory z módu. Môžete dokonca použiť aj originálne staré CDčko, ak ho máte. Mod podporuje vyššie rozlíšenie, vylepšuje ovládanie, opravuje bugy, sú tu nové monštra, textúry, sprity a nové mapy. Je tu už pridaná čeština a veľmi veľa kampaní, takže si hranie užijete do syta. Ja som si najskôr zahral originálnu kampaň, ktorá má 20 misií. Pri písaní tejto recenzie som sa dostal do 18. levelu. Prvých 17 levelov mi trvalo dohrať približne 11 hodín a zostávajú mi dohrať posledné 3, ktoré sú z tejto kampane najťažšie. Obťažnosť je kolísavá. Prvých 5 levelov je v podstate tutoriál, v ktorých sa učíte hru, potom vás potrapí hlavne u 8 level a ďalšie budú už ľahšie, až neprídete do 18. levelu. Prvá úroveň je v podstate tutoriál a je veľmi jednoduchá. Bola aj v demo verzii. Keď som ju hral ako malý fagan, nerozumel som anglicky a ani hre, tak som nevedel čo robiť. Dnes mi prišla veľmi jednoduchá. Máte v nej len niekoľko múch a tucet chrobákov. Na minimape budete vidieť, ako sa k vám ľudia prekopávajú, tak si prichystajte chrobákov a keď sa k vám dostanú, hoďte im ich na hlavu. Ľudia budú chodiť len po 2, takže nič zložité. Potom príde ešte pán tohto kraja, ktorý vyzerá ako rytier. Toho musíte zabiť, aby ste získali zem. Je tu až 19 hrdinov, ktorí sú pomenovaní podľa vývojárov. Vždy nesú ich meno, ale priezvisko majú iné. V druhej úrovni vám pribudne trénovacia miestnosť a získate malých démonov. Tých si vycvičte a keď vás ľudia napadnú, tak ich na nich pošlite. V tretej misii si budete môcť postaviť knižnicu a prídu k vám warlockovia. V jednej odľahlej miestnosti na západe, do ktorej sa musíte prekopať, sa dajú nájsť 2 kostlivci, ktorí vám proti ľuďom pomôžu. Aj po vyhratí levelu ešte môžete ďalej pokračovať a preskúmať si level, alebo môžete ísť rovno na ďalšiu misiu s tlačením medzery.
4. level prinesie mosty, ktoré si budete stavať cez lávu a dielňu. Ľudia sú na severe, no vy sa k ním hneď nedostanete, pretože musíte prejsť cez lávu. Získate silných trolov, ktorí budú skvelí vynálezcovia a takisto kúzlo vlajky. Vďaka nej môžete prikázať vašim bojovníkom, kam majú ísť. Ja som si vybudoval armádu zloženú z malých démonov a mágov. Na konci musíte zabiť vládcu zeme a zároveň zničiť nepriateľské srdce. 5. level je posledný tutoriálový. Musíte v ňom prvýkrát zničiť nepriateľského Keepera a teda aj jeho srdce. Vašu a nepriateľskú základňu oddeluje láva, no nepriateľ už si stihol vybudovať most. Budete si môcť postaviť väzenie, do ktorého môžete unášať monštra a získavať tak kostlivcov. 6. level bude konečne prvý netutoriálový. Ste v severnej časti a musíte zničiť Keepera na juhu. V zatopenom strede môžete získať mučiareň, ktorá je neutrálna. Už v tomto leveli som mal 3 milenky. Budete môcť vyrábať silné elektrické pasce a máte aj bleskové kúzlo. Nebolo ťažké oponenta poraziť. 7. level prinesie vojnu medzi nepriateľským modrým Keeperom a ľuďmi. Bude to prvá dlhšia a náročnejšia misia. Na začiatku už máte vybudované 4 miestnosti, takže ich nemusíte kopať. Budete tu mať silných orkov, ktorých si trénujte. Ako prvých som napadol ľudí, ktorých som vyhľadil. Potom som zaútočil na nepriateľského Keepera, no nekladol veľký odpor. 8. misia bola najnáročnejšia, pretože nepriateľský Keeper mal veľa silných jednotiek a mne sa rýchlo minalo zlato. Hneď na začiatku sa môžete prekopať k 3 silným vílam na 4. leveli, ktoré vás zaspamujú bleskami. Ak budete mať slabé monštra, tak vás zničia. Ak sa prekopete skoro k nepriateľskému Keeperovi, on vás prevalcuje počtom svojich monštier. Musíte tu použiť zakernejšiu taktiku. Niekto používal neviditeľnosť na impov a zozadu ukradol Keeperovi miestnosť plnú zlata. Ja som využil rýchlosť a silu pekelných psov a robil som najazdy na nepriateľské srdce, až som ho zničil. Nemusel som sa ani prebojovať cez jeho početnú armádu. Vy si budete môcť prvýkrát postaviť chrám a v ňom si vytvoriť rohatých démonov, takže aj to je cesta, ako tento level vyhrať. V 9. leveli sa zmení trochu prostredie, pretože bude všetko zasnežené a ľadové. To bola príjemná zmena. V tomto leveli budete musieť nájsť a zabiť 4 wizardov, ktorí sa schovávajú v knižnici a nakoniec aj pána zeme. Z minulého levelu som si preniesol psa na 10. úrovni, takže som sa rovno prekopal k ľuďom a započal masaker. Popri tom som si trénoval milenku a budoval svoj dungeon. Zlata tu je veľmi veľa, o to núdzu mať nebudete. Tento level je skôr o boji proti novým jednotkám ľudí. Sú tu monkovia, obry, kňažky a silní samuraji. Psa som neskôr vymenil za vycvičenú milenku a súbojom s ľuďmi som ju dostal na maximálnu úroveň. Do ďalšieho levelu som si zobral milenku na 10. leveli a prešiel som ho do 3 minút, pretože som hneď napadol nepriateľské srdce a to zničil. V takmer každom leveli môžete nájsť skrytý špeciálny predmet, vďaka ktorému si môžete transportovať do ďalšieho levelu jednu príšeru. Zo špeciálnych predmetov môžete nájsť aj oživenie príšery, zvýšenie levelu alebo tajný level. 11. misia bola úplne iná. Už v nej máte postavený fungujúci brloch a vašou úlohou je len brániť sa proti vlnám ľudí. Máte rôznorodé monštra, žlčových démonov, drakov a mágov a môžete rýchlo stavať dvere a pasce. V 12. úrovni bojujete proti 2 Keeperom naraz a na juhu ešte nájdete ľudí. Nepriateľskí Keeperi majú síce na začiatku 2-krát viac zlata než vy, no môžu mať maximálne 15 monštier a vy až 30. Ja som sa čo najrýchlejšie prekopal k 1. Keeperovi a toho so svojimi monštrami zabil. Budete si tu môcť postaviť aj cintorín, takže tam môžete mŕtve monštra prinášať a budovať si armádu drahých upírov. Využíval som tu viac drakov, ktorých som dostal na 10. úroveň. 13. misia je tiež ťažká, pretože budete bojovať proti 2 spriateľeným Keeperom. Vy máte zo začiatku postavenú veľkú základňu, čo je super, a až 20 000 zlata. 14. level bude náročný, pretože budete znovu proti 2 spoločným Keeperom a okrem toho môžete mať maximálne 20 monštier, nepriatelia až 22. Ja som opäť rýchlo zaútočil na jedného Keepera a toho zničil skôr, než si vytrénoval monštra. V jednej tajnej miestnosti môžete nájsť rohatého démona, ktorý vám pomôže v boji. No a na severe ešte musíte zabiť hrstku ľudí. V 15. leveli prvýkrát môžete vyskúmať kúzlo Armagedon. Vyvolanie stojí až 60 000 zlata, no chvíľu trvá, než sa aktivuje. Po aktivácii sa portnú všetky monštra, vaše aj nepriateľské k vášmu srdcu a strhne sa masívna bitka. Ten, kto ju prežije, vyhrá level. Ja som Armagedon vyvolal až po zabití všetkých nepriateľov, takže sa nič nestalo. Posledné 3 levely sú extrémne ťažké, už si nemôžete dovoliť stavať miestnosti ako chcete, musíte rozmýšľať, plánovať a niekedy ani to nestačí a levely budete často opakovať a meniť taktiku.
18. leveli si napríklad nemôžete postaviť príliš veľkú pokladnicu, pretože tá priláka drakov, ktorí zaberú veľa miesta a budú vás stať veľa peňazí. Namiesto nich potrebujete žlčových démonov, ktorí sú silní proti stále sa objavujúcim skupinám hrdinov. A musíte si rýchlo opevniť steny, pretože inak sa k vám ľudia prekopú a ak máte nízke nevytrenované jednotky, tak ste prehrali. Dungeon Keeper je úžasná stratégia, ktorá sa aj dnes hrá výborne. Ak ste ju ešte nehrali, choďte to napraviť, pretože hrať za zlého je v tomto prípade veľká zábava. I don't want to see him kissing goblins, ingratiating goblins, in bed with a goblin. I don't want to see him kissing goblins, succubus with goblins, ingratiating goblins, in bed with a goblin. I don't want to see him kissing goblins.